dnes sme sa rozhodli začať práve tu. Ja ani neviem prečo, lebo sme sa sem tak nejako náhodne dostali. Nachádzame sa v Ruimbare v Banskej Štiavnici. Banská Štiavnica vyžarovala nielen pre mňa, ale asi pre viacerých z vás také neobjavené čaro. Všetci hovoria o Štiavnici, aká je pekná, aká je čarovná. A keď sem človek príde, tak prvé čo zistí, že nemá kde zaparkovať. A je tu strašne veľa ľudí a iba si pozrieť to trojičné námestie a chytro poďme preč odtiaľto po troch kávach. Ale dnešný deň je úplne iný, lebo zistil som, že všade je parkovanie rezidenčné už, takže sme zaparkovali dolu, niekde na nejakom záchytnom, aj takže si povedali, že bajky máme vzadu na nosiči, tak prečo nie? A potom Kubo začal spomínať nejaký bar, že už tu raz bol, že poďme tam pozrieť. A ja keď som sem vošiel cez tú bránu, tak si hovorím, že wow, normálne doslova do písmena, ja som bol úžasnutý. Človek vojde z námestia do takejto záhradky. Je to tu také čarovné, kľudné, je piatok ráno a žije to tu takou atmosférou naozaj spred niekoľkých desiatok, možno stovák rokov, kde ten svet není taký uponáhlaný, ako vidíte v tom meste. Že 7 hodín ráno a začnú auta lietať a sem vojdete a je to taký kľud. Je to zaujímavé, inak túto sezónu naozaj cíti ten náraz cyklistov v Štiavnici, aj s tým, že ten terén je taký kopcovitejší a kým sa dostaneš na nejakú úroveň, skade je to už pohodlné jazdiť, tak buď potrebuješ byť dobrý športovec, alebo potrebuješ elektrobike. A s tým, že tie elektrobajky naozaj majú nejakú rastúcu tendenciu, alebo ten záujem o ne je, tak sa to odrazilo práve aj tu v meste. Naozaj musím povedať, že len tak od oka, možno že až 60% nárast cyklistov za túto sezónu. No a čo je teda špecifické pre Štiavnicu, je, že sa dá veľmi dobre jednoducho jazdiť na bicykloch, v zásade aj pre tých slabších, keď sa niekde že autom vyvezú a stade začnú. A je to teda po starých banských jarkoch, teda jarkoch, ktoré zásobovali tie tajchy v okolí Štiavnice, teda tie umelé vodné nádrže, ktoré vlastne boli súčasťou toho banského systému. Vy na tú trasu, ktorú sa vydávate, tak vyšlapete si to tu hore na Červenú studňu, teda kúsok nad mesto a odtiaľ môžete ísť napríklad hornohodruským jarkom, ako keby kvázi, keby sme to zjednodušili takou magistrálou zaseknutou vlastne v horách a s tým, že tie sklony naozaj tých jarkov sú promilové, lebo oni museli tú vodu viesť na dlhé vzdialenosti, tak myslím, že to je naozaj veľmi pekná túra. Stretli sme tu super typka, ktorý nám poradil nejaké trasy, lebo sme išli zase tak trošku naslepo a myslím si, že dneska to bude zase jeden z tých pekných dní a teším sa aj preto, lebo začína jeseň a vždy som mal tú Štiavnicu takú, že raz sem pôjdem bicyklovať na jeseň. Ak by som mal rozprávať o mínusoch 1.12, tak kopec takéhoto rangu je jeden z veľkých mínusov 1.12, kde jednoducho to neukrútite. Keď bolo 3x9, tak ste krútili do blba, ale toto ste vyšli. Na druhej strane, na tých 26-kách toto muselo byť umúčenie, na tých 29-kách to krásne tie kolesa dávajú, takže niečo nové doba priniesla, niečo spláchla tými jarkami štiavnickými dolu so sebou. Ale ak by som si mal vybrať niečo z modernej doby, také cyklistiky, tak to by bol e-bike tu, no určite. Samozrejme, že máte možnosť aj obísť to historické centrum a ísť takisto ako my, ale priamo autom až na Červenú studňu a nechať auto tam, ale sa pripravíte o to čaro a o ten strmý výšľap 20-minútový, ktorý nás akože vyžmýkal, musím povedať celkom statne. Už iba
dole kopcom pôjdeme, nie? Tu už sme na tej vrstevnici. Ono sú, si myslím, dva typy cyklistov základné. Sú tzv. Športovci trhači, čo by si tam ráno dolu dali kávičku, minerálku a išli by hore. Vybehli by to za 7,5 až 10 minút. Druhá kategória cyklistov sú takí tí rekreační, čo bez rozmýšľania akože pivo. A sme taká tá tretia, čo kvôli kamere si dáme kávu a šupneme pivo a potom takto vyzeráme. Ideme z Červenej studne na Sedlo Pleso po tejto červenej značke. Tak ako nám to bolo povedané, tak vyzerá to tak, že nám to tak aj vyjde. Vlastne budeme mať výhľady na tú Hodružskú stranu, Kanderka, Sedlo Pleso, tu sa môžeme ísť potom okúpať na Rychňavu a zase hore a po tejto modrej značke zase do už tam okolo zámku zbehneme asi do Štiavnice. To obišiel pekne ako ja, múdry si ty. Veľmi príjemné jazdenie, také naozaj, že aj pre rodinu, aj keď to hovorím všade skoro, ale toto je aj ťahať decko za sebou normálne na tomto, to je úplne. No po rovinke, vyšlapali sme ten vrch a super. Nehovorím, že na odrážadlo, ale na takom 20-kovom bicykli si by to tu úplne v pohodičke dalo. No, máš 9 km tam si dáš obed, 9 naspäť a máš celý deň zabitý krásne. Žiadne stúpanie, kým nerátam tú červenú studňu, čo sme vlastne z mesta tam vyšli, tak je to úplne s prstom v nose a na tej červenej studni sa dá parkovať ešte kvôli. Sedlo Pleso, dovidenia 3,3. Je to také iné slovenské, by som to až tak trošku cítil tu taký ten západniarsky nádych, že tí ľudia sú takí podnikania chtiví, ale nie v tom pravom zmysle slova, lebo robiť takéto cyklochodníky to vám priamo nejaký príjem neprinesie. To musí byť človek preto zanietený a tuto cítiť, že tí ľudia, ktorí robia aj tieto chodníky bajkom, tajchom, tak je to cítiť, že tí ľudia sú preto zanietení a ako som už povedal, že to má hlavu a petu, že to nie je robené iba tak, aby niečo bolo. Takže držím palce a verím, že sa to zase povznesie na nejakú vyššiu úroveň a ja sa sem budem určite rád vracať. Taký hladný, že už to bolo na mne vidno.
A som videl tak na kopčeku takú nejakú budovu, asi hovorím, nech je to nejaký penziónik a penzión Altmaier. A majú tu fantastické halušky za 7 €, 400 gramov, no nedaj si. To normálne, to bez polievky sa tak zacítiš. My sa už aj cítime. Jedna z neposledných vecí, ktoré ma na tomto strašne udivujú, že celé sa to motá okolo toho mesta, okolo tej historickej Štiavnice a není to tak, že teraz voľade vyrazíte bicyklom a neuvidíte človeka, stále stretávate turistov, ale stále máte možnosť zbehnúť do tej Štiavnice, dať si nejakú kávičku, je tu kopec penziónov v okolí, my sme sa tu parádne naobedovali, takisto káva, pivo, všetko funguje. Som presvedčený, že sa to nedá všetko obsiahnuť za jeden deň. Spravili sme si taký náčrt, nejaký prehľad, o čom to tu asi je v tejto Štiavnici a zhodli sme sa, že sa sem musíme určite vrátiť, lebo to, čo sme tu dneska videli, to není určite ani 5% z toho, čo Banská Štiavnica a okolie ponúka pre cyklistov. Takže ja sa teším a verím tomu, že už túto jeseň sa sem znovu vrátime a prinesieme vám nejaký vlog z tohto mikroregiónu.